Aj som chcel kúpiť Jurajovi šiltačku, aj sa mi nepodarilo. Takže klasika, Cigar Factory, klienti, nedá mi, Marek Adamec Group. Martin, znova pozdravujem. Ako? Cítiš sa ako doma? No vynikajúco, však na to, že idú Vianoce, vonku nádherných 28 stupňov, 26-28 a my si pozdravíme vianočné stromčeky, kedy vonku svieti slnko a máme tu nádhernú, príjemnú, zimnú atmosféru, takže naozaj fajn. Super, tak to sa teším. Po niektorí ešte išli do River Havana Gift Shopu. Pozreli sme si už chodník Slávy, káva bola, že vraj OK. No a ideme ďalej, čaká nás Hard Rock Café a obe. Pozdravujem všetkých, dočiaľ na Slovensku, čaute.